Pouliční umelci zorganizovali 30. marca celodenný graffiti jam, počas ktorého skrášlili sivý múr na Holubiho ulici originálnymi prácami. Okolo 31 ľudí prišlo z východného Slovenska, Snina, Poprad, Prešov, Michalovce a Košičania. Mladí, starší, rôzni. Myslím si, že pokiaľ budú takéto legálne steny v Košiciach sa vytvárať, tak títo mladí ľudia budú mať kde sa prezentovať. Keďže som prišiel tu zo zahraničia pozrieť svojich rodičov, tak som sa toho zúčastnil, pretože takéto akcie tu nebývajú každý deň. Najmladším účastníkom graffiti jamu bol Jakub, ktorý taktiež prispel na stenu svojou prácou. Oco s tým začal, on ma to naučil a baví ma to, moja fantázia rozkvíta, ak by som tomu tak mal povedať. Veľmi dôležité je, aby takéto veci vznikali aj do budúcna, pretože títo mladí môžu tvoriť, že nie sú iba konzumenti nejakého obsahu, ale tvoria. To je fakt naozaj veľmi dôležité do budúcna. S legalizovaním tejto plochy môžu odteraz aj ďalší umelci slobodne prispievať dielami na tento múr a tým odprezentovať svoj jedinečný štýl. Vytvoril som svoje tego, ktoré som vyfarbil, urobil mu outline, čiže vonkajšiu obťah, tak tomu poviem, a dodal tomu detaily. Som písmomaliar a chcel som napísať abecedu, a k ABCD napíšu, že nauč sa ABCDu, až potom maluj graffiti. Komunita pouličných umelcov verí, že dostanú možnosť takto skrášliť aj ďalšie umelecky nevyužité plochy v Košiciach. Už teraz pracujú na prípravách ďalšieho graffiti jamu, ktorý by sa mohol uskutočniť ešte tento rok. Chceme, aby v Košiciach vzniklo ako keby nejaké turistické centrum takéto pre maliarov rôznych, hej? Lebo táto stena nie je len pre sprejerov, to môže prísť hoci kto naozaj. Z Holubiho ulice, Klaudia Poprocká, Telke.